Ahojte, blíži sa jar a spolu s ňou prinášame súťaž o jarný herbár. Zapojiť sa môže každý, treba splniť iba podmienky o súťaži, ktoré nájdeš pod videom. Súťaž trvá iba do 24. marca. Tak veľa šťastia! Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh dry skippy. I'm too hot, hot dang. Call the police and a fireman. I'm too hot, hot dang. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, hot dang. Say my name, you know who I am.